Letná škola spierania sa v Kubrici pri Trenčíne konala už tretí raz. Trvala jeden celý týždeň a počas nej sa mladí spierači venovali nielen svojmu športu, ale aj iným aktivitám. Túto letnú školu finančne podporuje Slovenský zväz spierania a organizačne zabezpečuje Dukla Trenčín. Tú realizáciu vlastne zaistujú dvaja tréneri z Dukly Trenčín, ja a Zuzana Svrčková, plus tréner z Veľkého Medera, pán Buzgo. V letnej škole vspierania sa stretávajú mladší žiaci a žiaci. To sú také kategórie vo vspieraní, to znamená prakticky od 9 do 13 a 14 rokov tu máme vybraných majstrov Slovenska. Naši absolventi z prvého ročníka už štartovali tento rok na majstrovstvách Európy do 17 rokov a veľmi dobre sa umiestnili. Spieraniu sa venujem 2 roky a priviedol ma k spieraniu môj kamoš Denis Fabo. Som začal spierať. Trechu som trhol 18,5 a v nadhode 22. Venujem sa tomu už vyše pol roka a najprv sme boli na expedícii a potom som to, exkurzii a potom som to chcela vyskúšať a zapáčilo sa mi to. Máš nejakú už váhu, ktorú sa ti podarilo zdvihnúť, tvoj nejaký taký doposiaľ rekord? 28 kg. Mamin kolega, on tiež spieral a on povedal, že nech si to skúsim. A ja som si to povedala som raz na tréning, skúsila som si to a sa mi to zapáčilo. A nadhadzujem 42 a trhám 33. Sme do programu začlenili aj také zaujímavé oblasti, ako je, povedzme, história svetového spierania, slovenského spierania. Sa učia cudzie slova, s ktorými sa stretnú v anglickej, nemeckej a ruskej verzii, takže vedia v podstate sa orientovať na tých pretekoch. Okrem toho sa učia z hľadiska výživy, aká má byť správna výživa už takéhoto mladého spierača. Mladých spieračov však čakali aj nejaké tie prekvapenia, napríklad návšteva a následné rozhovory so špičkovými športovcami. S majstrom sveta Tešovičom, ktorého sme tu mali na besede, bol môj kamarát z Denochára, pretože nejak tak spolupracujeme v tej jeho príprave, keď je v lete v Trenčíne a bol ochotný, prišiel medzi decka, takže to bolo také oživenie. Mali sme tu aj kinologické vystúpenie cvičených psov, túto zo Zábrania. Účastníci letnej spieračskej školy absolvovali aj celodenný výlet na Trenčiansky hrad. A po obede sme boli na plavárni, takže mali, ale nie kúpanie, plávanie, tam každý naplával zhruba 1000 metrov, takže to bol pre nich úplný šok. No a takým menším šokom boli aj tresty, alebo inak povedané drepy. Po večierke, keď sme boli u niekoho na izbe a keď sme robili vonku zle. U niekoho teda u dievčat? No. Dneska kvôli tomu, že sme rozprávali na tréningu, akože na rozcvičke, sme robili 200 drepov. Môžete mu 10 razy povedať, no a keď to nezaberalo, tak sme vymysleli disciplínu, ktorá im nemôže uškodiť, práve naopak. A je to taká táto, že teda poviem mu čísla, on už drepuje. On už vie, za čo to má. To všetko ale v rámci tréningu. Záujem detí o vspieranie sa postupne zvyšuje. Dopomáhajú k tomu i ďalšie aktivity Dukly Trenčín súvisiace s týmto športom. Sme vymysleli projekt Zdravá chrbtica, kvôli ktorému sme aj tieto činky Baby Barbell zostrojili a v podstate sme začali experiment aj na úrovni metodického centra pedagogického v Trenčíne, kedy by mali byť v septembri také ukážky, otvorené hodiny, aby sa naučil správne držať chrbát človek pre život a chceli by sme to nejakým spôsobom začleniť do osnov. Tu treba povedať, že tretím najčastejším dôvodom odchodu pracovne činných ľudí do invalidného dôchodku sú práve vážne problémy s chrbticou. Takže sa snažíme už v tom rannom veku, kedy si osvoja tie základné cvičenia, ako držať správne chrbticou, ako nosiť predmety, tak by sme chceli týmto predísť tým zraneniam.